Ahojte. Rozmýšľam, že by sme si mohli dať nejaký špeciálny pozdrav. Ale aký? Tak jak to dá? Nie. Alebo... Hi bitch. Fakt neviem. Alebo to necháme pri starom a budem vám hovoriť len... Ahojte. Tak vítam vás pri mojom prvom beauty videu, ale počkať, nemám na sebe čelenku. A každá youtuberka má čelenku, keď sa líči, tak idem nájsť aj tú svoju. Rozmýšľam, že kam som si ju... Tu je, takže už aj ja mám svoju čelenku s odstávajúcimi vlasmi. Dobre, tak. Čím začať? Bože, ešte som nikdy nerobila takto video, tak som zvedavá na to. Ukážem vám moju dennú rutinu, ako sa líčim, keď idem napríklad von s kamoškami alebo nakupovať, proste hocikam, tak to sa vždy nalíčim, trvá mi to fakt už chvíľočku, i keď toto video bude asi dlhšie. Popri tom vám ukážem presne aj produkty, ktoré používam a hneď v prvom rade vám hovorím, že sú to veci, ktoré som si sama zakúpila, na ktoré som si zvykla a ktoré som si obľúbila. Tak môžeme ísť na to. V prvom rade musíme mať pekne vyčistenú tvár, nepoužívam podklady, akože... Ježiš, niečo mám v oku. Dobre, nie, stále to tam je. Nepoužívam zatiaľ žiadny podklad, nejak som to ani veľmi neskúšala. Mám vyčistenú tvár a nakrémovanú a väčšinou mi to proste stačí, i keď akože určite chcem vyskúšať, že či to zahladí tie pôry a či to bude mať taký ten efekt a či ten make-up bude vyzerať lepšie. Ale tak začneme teda rovno make-upom. Používam takýto make-up od Puro Bio, je prírodný, pretože sa snažím ísť do tých prírodných produktov, aby som si na tvár zbytočne nedávala nejaké škodlivé veci, ktoré v tej kozmetike nemusia byť. Upozorňujem vás, že s týmito prírodnými make-upmi sa mi pracuje o čosi ťažšie ako s normálnymi, čiže musíte si na to zvyknúť. Ja na takýto tekutý make-up používam štetec, lebo tá húbka mi na to vôbec nevyhovuje. Potom som si kupovala ešte takýto plochý, drahý štetec a takisto mi to s týmto make-upom až tak nevyhovuje, tak zatiaľ používam iba takýto klasický štetec na nanašanie. Make-upu nepoužívam nikdy veľa. Ja to skôr používam iba na také zamaskovanie drobných výrážok a zjednotenie celkovej pleti. Nikdy to nepreháňam, ale raz vyskúšam, že keď si tie baby dávajú na tú tvár toľko make-upu, ja keď to pozerám, tak podľa mňa oni sa niekde obtrú a normálne to zíde dole asi. Ježiš, tu mám špinku. Fakt nejak extra veľa ho nepoužívam, iba tak jemne. Ináč ste z mojom, pozrite, aký rozpadnutý, ale mám ho rada, tak mi ho bolo, to som ho nejak dala dokopy. Pri týchto prírodných make-upoch musím pracovať s nimi strašne rýchlo, lebo oni ako keby tak potom stuhnú rýchlo na tej tvári. Ak má niekto veľmi problematickú pleť, že sa snaží teda tie nedokonalosti zakrývať nejakým spôsobom, tak neviem, akože mne sa ešte nepodarilo si úplne zakryť veľké výražky s týmto make-upom. Akože mal by byť krycí, ježiš, teraz sa myslím zamotajú vlasy. Bože môj. Mal by byť krycí. Pozriem sa. Není tam napísané, ale vraj mal by byť krycí, ale skôr ho berem ako také zjednotenie pleti. Dobre, tak to by mohlo byť. Ďalej idem na púder, ten som sa snažila tiež si nájsť, zlý štetec, nevidím cez zrkadlo, tiež si nájsť taký skôr prírodný a našla som tento od Zao, celkom dosť dobre mi vyhovuje. Je transparentný, čiže mi nezafarbí ten make-up, lebo to som mala vždy veľký problém. Keď som zdala hociaký púder, aj mi nasľubovali v tom obchode, jasné, on nefarbí, on je úplne prírodzený, on sa úplne stotožní s make-upom, určite mala som celá taká. A môžem si ho dať koľko chcem, aby mi zmatnilo úplne pleť. Ešte popri tom vám poviem, používam štetce od Morph, alebo ak sa to vyslovuje presne. Už sú také zošuchané, takéto rúžové. Všetky mám od nich, aj na oči používam na tienie, aj na ten make-up, aj na lička. Kúpila som si teraz po Vianociach takúto paletku od Urban Decay Naked. Neviem, či to dobre vidno, vidno to. Tienie sú tam strašne krásne, tým, že ja milujem také hnedé. A sú tam aj také bordové, trblietavé, potom zlatisté a krémové a rúžovo-pudrové a tiež sú také aj trblietavé. Bol tam aj štetec.
takýto. Skúšala som sa s ním naličiť, môžem povedať, že je taký, že obstojný, dá sa s ním naličiť, ale nie je to žiadna páseň, čiže radšej používam svoj a buď mám ten, to sa myslím takto nahyňať cez to zrkadlo, buď mám od Morph, tiež takýto, špinavý už a už ani nevidno, už to tam ani nevidno, a Mariana Nogalba, ak sa to volá, tiež takýto a s tým sa mi dosť dobre líči tiež. Čiže ideme na tíne, ja vždy zvolím takéto hnedé, takže idem do týchto. Musíte ma ozbraniť, ja som ešte v tomto nie dokonala, takže hádam raz, budem. Tieni si ťahám vždy takto dohora. Na to nepovídlivé viečko som sa to naučila. Lebo veľa tých výrazov, čo sa týka ale v angličtine, koľko razy počujem alebo vidím nejaké video a niečo tam povedie nejaké slovo, takže čo povedala? Čo to je? Aj highlighter som sa už musela naučiť, že to je vlastne bling bling. Ja som to tak volala, že bling bling na lica. Bude to také fakt iba také normálne moje líčenie, zatiaľ som ešte nejaké experimenty neskúšala, ale teším sa na to, chcem to robiť. Môže to byť sranda a som zvedavá, že či to zvládnem. Stále pozerám tak, aby som videla, že či natáčam stále ďalej. Dobre, ešte túto trošku. Na spodok si nikdy nedávam tiene, veľmi málo kedy, keď idem len na nejakú akciu, že chcem mať tie oči také dominantnejšie, tak v tom prípade, inak to moc neobľúbujem. Mne to robí také divné oči. Dobre. Na pohyblivé viečko, dúfam, že z toho budem správne, nájdem druhý štetec, tento. Špinavý ho mám, akože naozaj ja si tie štetce akože čistím, ale veľakrát idem, že z bladého do tmavého, medzi tými nevyčistím, takže ale to by sa malo. Tiež taký istý odmorf a ten je takýto plochý. A čo by sme dali? Dala by som... neviem, ktorú farbu z toho vyberiem, takú rúžu. A dáme klasiku, čo ja vždy používam, tak dávam takýto bledy trblieta, aby dúfam, že to vidíte dobre, tento. Do iného som išla. Ja milujem takéto hnedé tiene. Ja som si párkrát skúšala s farebnými, ale čo ja viem, poviem, ako to vyzerám divne. Ale určite to vyskúšam, budem nejako experimentovať. Dobre, ďalej ideme na linku. To vždy sa ma pýta každý, že prosím, povedz mi, ako si líčiš linku. A ja teraz zase neviem, Štetec. O, tu je. Dobre. Takisto, taký istý, taký ten na obočí ho používajú, alebo na linky sa mi dobre používa. Používam takúto linku od Bobbi Brown. Stojí viacej síce peňazí, ale ja už ju mám tak strašne dlho a stále ju ešte budem mať minimálne na 4 roka, že vždy používam túto linku. Neviem, mne tie gelové linky prídu také dominantnejšie na tom oku a sú také viac výrazné a sa mi to veľmi ľúbi. No, čo sa týka toho líčenia linky, ja vám urobím už úplne potom špeciálne video, ako si líčim len linku, ale teraz to nechcem veľmi zdržovať, čiže samozrejme pri tých linkách záleží, aký typ oka máte, nie každému sa hodí to, čo si nalíčim ja, niekomu sa hodia také tie dodola alebo dlhé, niekomu také úplne hore a mne taký stred, že ani nie veľmi to ťahať, pretože mi to tak zdivní oko, takže ideme na to, ja si to ťahám vždy, začínam túto zo spodu. Potiahnem si to hore trochu, nie veľmi úplne, že hore. Potom si urobím špic a ťahám si to vlastne cez oko. Tam na tej druhej strane mám taký ostrejší ten špic, na to sa mi to neľúbi. Fajn, myslím si, že to je. Ďalej idem na špirály. Fúha, k tomu, ja ich mám veľa, chytím špirálu, ktorá mi príde pod ruku, ale nepoužívam veľmi umelé myhalnice, lebo mne sa s tým nikdy nechce paprať. A mňa to vždy rozčuluje, mi sa to potom odlepuje, čiže keď náhodou si idem nalepiť, tak len na boku tie trsy, že začínam vždy suchou, to si tak pekne rozčešem, ale neviem vám povedať nejakú, že najlepšiu, niečo mi padlo zase do oka. Neviem vám povedať nejakú najlepšiu špirálu, ktorú používam, lebo nemám zatiaľ takého favorita. Pekne rozčešem tie myhalnice, potom to chvíľu musím nehať zaschnúť a potom zase si ich viac naličím a oni sú potom také husté a nemusím si vôbec lepiť. Akože nie sú úplne dlhé a povedzme si, akože tie myhalnice umelie urobia na oku mega efekt a je to bombové.
ale tak komu sa každý deň chce pýpať s umelými vyhalnicami. Ja som používala už dávnejšie túto vecičku od Benefitu, mám oteň 3, aby ste vedeli. To už nebude vidno, bude to vidno, nevidím to tam. Je to proste oteň 3, ten mi najviac sedí. A obočie je podľa mňa taká vec, ktorá úplne inak vyzerá, keď sa upraví bez obočia. Týmto sa najviac hrám, s obočím sa vždy najviac hrám a 50 krát ho prerábam, lebo sa mi tam niečo nepáči. Dobre, tak ja neviem, ak sa to volá, čo to je vlastne. No zaschnímam obočie a drží tvár, hej, že ako to chcete, čiže aj s tým si tak prečešem trošku, aby sa mi nestrapatilo počas dňa, lebo ja sa veľakrát, keď chodíme fotiť nejaké outfity, tak sa veľakrát prezliekam v aute a make-upom už je väčšinou aj tak úplne celý dole. Toto ani neviem, kedy som si kúpila od Mixu, klasická taká hnedá ona. Ja to použijem strašne dlho, ja to ani neviem minúť. Ale akože kedy som si aj tieňovala tvár, aj s make-upom, že som mala takú tú paletku, kde bolo veľa tých odtieňov. A čím som normálne staršie, tak sa mi to nechce robiť. A nos ešte pridajem, som si takto len trošku akože zúžim. Bez Photoshopu. Dobre. Čo sa týka úst, tak používam vždy nejaké prirodzené rúže alebo lesky. Úplne iba takto. No vidíte, či si to kreslím koncom. Akože mám rada aj také tmavšie rúže, ktoré sú také pekné na fotkách, ale potom, keď náhodou sa niekde chcete napiť, najesť, tak je to úplne katastrofa. Ja to mám tu a pod nosom. A pýtam sa, mám to niekde? Nie, prídem domov a toto mám otretý celý oný celý. Tak sa mi stoplo to video až na konci. A to je všetko. Takto vyzerá teda moje denné líčenie. Takto sa líčim na každú príležitosť. Ešte malé úpravy, to vždy robíme. Čo sa týka vlasov, maximálne si ich žehlím alebo si ich nechám takto trošku navlnené, to som vám predtým ukazovala aj na mojom IGTV, môžete nájsť to video, kde som vám ukazovala, ako si robím také jemné vlny. Tak toto je môj denný make-up, moja denná rutina, ktorú robím každý deň, takto sa každý deň líčim, či idem von, či idem fotiť, či ideme niekam na obed, proste vždy sa takto naličím. Dúfam, že sa vám toto líčenie páčilo. Som rada, že som konečne ho natočila, pretože ste sa ma vždy pýtali, prosím, prosím, ako sa líčiš, čo robíš a aké produkty používaš, tak už ich budete mať teda natrvalo, lebo z toho Instagramu sa vždy po 24 hodinách zmažu, čiže som rada, že som to zvládla, že som sa do toho dokopala. Budem sa tešiť na ďalšie videá, pri ktorých sa budeme vidieť, mám vymyslené kadejaké vtipné veci. Kľudne mi do komentáru môžete napísať, či by ste chceli nejaké špeciálne video alebo o čom by ste ho chceli. Budem teda rada, ak mi dáte prst hore, niečo mi napíšete, dáte mi odber a pôjdete ma pozrieť aj na Instagram, kde môžete teda nájsť na Instastoričkách môj taký bežný život. A to je teda všetko, ja sa s vami lúčim, budem sa tešiť na ďalšie stretnutie. Ahojte!